Ako funguje ťažba kryptomien a ako na to môžeš zarobiť? ASIC miner sú špeciálne počítače na ťažbu kryptomien. Každý ASIC miner ťaží len jednu kryptomenu. Nič viac, nič menej. To ale znamená, že sú 100 až 1000-násobne efektívnejšie ako klasické počítače. Na čo je ten ASIC miner vôbec dobrý? Keďže Bitcoin nevlastní žiadna banka, overovanie transakcií nerobí jedno centrum, ale tisíce minerov po celom svete. Za overovanie platieb miner získava novo vyťažené mince plus poplatky z transakcií, ktoré platí odosielateľ platby. Jednoducho výkonnejší počítač znamená viac overených transakcií a to znamená väčší zisk. A ako teda maximalizovať zisk z ťažby? Drvivá väčšina ASIC minerov potrebuje na ťažbu veľa elektriny, čo môže byť na Slovensku dosť drahé. Preto ale existujú dve riešenia ťažby. Prvá je poslať miner do datacentra v Amerike, kde platíte polovičnú cenu elektriny ako na Slovensku. Alebo zakúpením fotovoltiky pre váš rodinný dom, kľudne aj na splátky. Prečo je to výhodné? Bežná návratnosť fotovoltiky je 8 až 10 rokov, no ak si k fotovoltike pripojíte ASIC miner, investícia do minera a fotovoltiky sa vám vráti do 2 rokov. Plus miner mení 99% elektriny na teplo, čiže v zime nebudete musieť ani vykurovať. Životnosť minera je 4 až 6 rokov, no fotovoltaiky 20 až 25, čiže ďalších 20 rokov nebudete platiť ani cent za elektrínu v domácnosti. Ak máte akékoľvek otázky, volajte na +421 944 636 671 alebo nám napíšte na e-mail kontakt@minero.sk.